Kalifornský umelec Joe Morford žaluje svojho talianského kolegu Mauricia Cattelana, alebo Cattel, neviem, ak sa taliansky, za to, že mu údajne ukradol nápad, keď rovnako ako on prilepil banán na stenu. Talian, ktorý svoje dielo predal za 120 000 dolárov, sa obvineniu z plagiatorstva bráni a tvrdí, že na rozdiel od Morforda vo svojom diele použil skutočné ovocie. Sudca, ktorý o spore rozhoduje, sa pri prvom pojednávaní vyjadril nasledovne. Prilepiť banán izolačkou na stenu síce nie je vrcholom kreativity, no absurdný až groteskný charakter diela viac menej naplňa aspoň minimálne parametre, aby sme obe diela mohli považovať za originály. Každopádne súd ešte nerozhodol a pojednávanie bude podľa odborníkov na umenie dlhé a búrlivé. Ono to je... To si vy sa smiete, ale to není nasmiech, lebo toto moderné umenie zničilo životy mnohým zlodejom, ktorí sa špecializovali na tieto umelecké lúpeže, lebo oni už svojali, že ja už do toho nejdem. Že to je proste, lebo sa taký prípad takej malej francúzskej galérii, že boli ju vylúpiť. Teraz veľké ráno tam prišli títo celí nešťastní, teraz začali to pozerať, inventurovať a zistili, že reálna škoda bola 20 eur. Tí lupiči odniesli evakuačný plán, ktorý vysel, lebo si rávali, kurník, toto bude určite ono. A toto môže byť ten istý prípad. Ja si myslím, že tí umelci by sa mali naspäť vrátiť, akože, že nech tí lupiči musia vedieť, že to má nejakú hodnotu. Lebo zober si, prídeš tam a banán prilepený z izolačky, ktorá si vravia, vrátnik zabudol, hej, alebo je to tých 120 miliónov. A že zobrali aj ten hasiací prístroj, myslím, že to je socha. Ježiš, keď si toto povedala, tak som si spomenula, my sme dakedy už naozaj dávno chodievali na také zájazdy po Slovensku a raz s Oliverom teda a raz nás pozval ten usporiadateľ, čo to aj celé platil, to vystúpenie k sebe domov, že na kavičku si tak ako považoval, tak sme samozrejme to prijali a keď sme tam vošli, tak najprv nás spolu s manželkou odviedli do svojej záhrady, veľmi peknej, naozaj veľmi krásnu záhradu mali, ale zrazu sme prišli do stredu tej záhrady a tam stálo také plastové monštrum, také petfliaž urobená taká dáka figurína, tak ja okamžite a z radosti hovorím, Ježiš Maria, ale to je parádny strašiak, hovorím, škorce máte? A tá pani povedala, nie, to je artefakt, manžel je sochár modernista. Prisahám, úplne vážne vytvoril z plastových fliaž sochu. Ježiš, ale ešte žije, pani Bože. Myslím, tá socha. A ja mám pre teba trpaslíka do záhrady. Dobre, tak ti potom plastových fliaž. Áno, ale ja som čítala, že na jednu výstavu išiel Picasso so svojím kolegom a stáli pred obrazom toho kolegu. A Picasso mu povedal, vieš čo, to snažíš sa, vidím, napodobniť moju Guerniku, ale do istej miery sa ti to podarilo. Je to rovnaká katastrofa. Naozaj, staré zlaté časy, ja som čítal o Rubensovi, on mal také sklony malovať devy, také baculaté, krv a mlieko, také ako... Ako ja. Presne. No a tak sa ho pýtali majstre, keď už poznáte, že ten obraz je hotový a že už na ňom netreba pracovať, tak on hovorí, je to veľmi jednoduché. Ja si tu zavolám niektorého zo svojich známych, postavím ho pred obraz a chvíľku ho nechám, aby pozeral na tú devu a potom sa ho spýtam, tak čo povieš? A ten môj známy, keď povie, mám chuť ju tlapnúť po zadku, viem, že obraz je hotový.